Ahojte, vítam vás na mojom kanále alebo na tomto mojom videu. Dnes si povieme niečo o 12 astrologických znameniach, čiže o 12 znameniach zodiaka, čiže o horoskopoch, ktoré tradične poznáme a ktoré sú známe. Čítate si o nich možno aj každý deň v novinách. Toto nie je síce to, čomu ja verím a čomu prikladám ja dôležitosť alebo nejakú pravdivosť, to nie. Ale zase ja verím na to, že človek, ktorý sa narodil v určitom znamení, tak má nejaké tie charakteristiky toho znamenia, ktoré ho nejako predurčujú, ktoré s ním súvisia nejakým spôsobom a myslím, že viac ako na polovicu je to pravda. Neverím tým denným horoskopom, ktoré naozaj čítate v novinách alebo na internete. To si myslím, že absolútne s tým nejako nesúvisí, ale je to len fakt zo zábavy. No ale tieto tradičné horoskopy, teda znamenia, v ktorých ste sa narodili, určite majú niečo do seba. Nehovorím, že je to tiež 100% pravda, je to viac menej takisto zo zábavy, je to pre nejaký taký rozhľad väčší, pre to spoznanie samého seba, ale určite vám to dokáže dať viac ako tie denné horoskopy a poďme sa teda pozrieť na ne. Ja by som začala určite s prvým znamením horoskopu, ktoré je baran. A baran je ohnivé znamenie. Ešte chcem, aby sme si teda rozobrali v krátkosti, ktoré znamenia patria do živu oheň, voda, zem a vzduch. Čiže do ohňa, ohnivých znamení a do teda mužských znamení, lebo oheň je mužské znamenie, tak baran patrí lev a strelec. To je ich živel, je oheň a sú to mužské jangové znamenia, sú to také aktívne znamenia. Sme to mohli nazývať, že je to aktívna, kladná a extrovertná energia yang tej energie. To je oheň, ohnivé znamenie, potom máme zemské znamenie, ktoré je zase ženské znamenie, čiže žival zem majú bík, panna a kozorožec. To sú ženské znamenia, zemské znamenia. Potom máme 3 vzdušné znamenia, čiže živel, vzduch majú v sebe blíženci, váhy a vodnár. Potom máme zase vodné znamenie, ktoré je zase ženské a tam zase patria tieto 3 znamenia, a to rak, škorpión a ryby. To bol taký základný prehľad, len aby ste vedeli, aby ste si to nejako v sebe usporiadali v hlave. Ja mám teda takúto pomôcku, taký kružnicu, kde mám rozpísané jednotlivé znamenia podľa toho, ako nasledujú v roku. No a ako prvý teda ide baran. Baran je ohnivé znamenie, je to mužské znamenie, teda jangové znamenie a je kardinálne znamenie. Kardinálne znamená, že je to také otvárajúce niečo nové. Je tam začiatok jary. Tam vlastne nejaká tá jarná rovnodennosť. Baran je taký iniciátor niečoho nového. Takže baran je teda mužské znamenie, ohnivé, kardinálne a myslím, že každý z vás nejakého toho barana alebo baránku pozná. Ja som ešte k tomuto baránovi, teda ku každému horoskopu, ku každému znameniu som priradila ešte aj daný archetyp. A k baránovi som priradila archetyp hrdinu. Budeme si špeciálne ešte rozoberať zvlášť aj jednotlivé archetypy, lebo je 12 základných archetypov. To vám rozoberiem potom v inom videu. Ale čo sa týka teda barána, tak tam som priradila hrdinu. Nemusí to vždycky sedieť na každé znamenie, ale ja si myslím, že najviac teda na barána to sedí. Ďalším znamením v poradí je bík. Bík sa narodil v strede jary, je to fixné znamenie, čiže také stále, také ustálené znamenie. Nie je taký rozhádzaný, taký na všetky smery ako barán. Bík je teda zemské znamenie, ženské znamenie, jinové znamenie a jeho archetyp je hlavne opatrovateľ. Čiže bík je taký, ktorý sa rád stará o druhých, je taký ten symbol alebo archetyp matky. Potom tu máme ďalšie znamenie, blíženci a ich živel je vzduch. Čiže blíženci sú vzdušné znamenie, mužské znamenie, jangové znamenie a oni sú vraj teda premenlivé znamenie, že majú tam
Je to vlastne taký prerod medzi tou jarou do leta idú. No ešte som zabudla spomenúť, že barán, jeho časťou tela, ktorú ovláda, je hlava. Sa hovorí, že tvrdohlavý ako barán. A to sedí na barána. On má veľa myšlienok, veľa plánov a veľakrát jeho problémy zdravotné súvisia s hlavou. Čiže bolieva ho hlava, máva migrény, máva veľa rôznych nápadov a nevie čo skôr. Takže to je barán. Bík mal plecia, alebo teda, pardon, nie plecia, krk. Hovorí sa, že tvrdošíny ako bík. On má zase tvrdú šíju. O bíkovi sa hovorí, že je tiež tvrdohlavý, podobne ako barán. A on je taký zaťatý, taký stály, zaťatý. Bík je to fixné znamenie, čiže tiež je veľmi tvrdohlavý, ale skôr taký tvrdošíny sa hovorí. Takže bík má s krkom, so šijou skôr problémy a ovláda teda hlavne túto časť tela. Blíženci ovládajú ramená, paže, ruky a púca. Čiže oni sú táto časť, táto horná časť tela. Potom ideme na 4. znamenie v poradí a to je teda rak. Rak ovláda túto spodnejšiu časť tela, trupu. A tam patria teda prsia, hrudník, brucho. A rak patrí medzi ženské znamenia, vodné znamenia, a medzi jinové znamenia teda a kardinálne. Oni otvárajú vlastne, zase sú tým predstaviteľom ako keby vody a tam zase prichádza ten letný slnovrat, keď je práve rak. Čiže tam sa niečo začína nové, začína ten letný slnovrat. Čo sa týka archetypov, tak k rakovi ja som priradila archetyp jeden z nás. Je to taký archetyp suseda, obyčajného človeka, niekoho takého bežného z ľudu, s ktorým sa rád porozprávať, ktorý nie je nejaký taký extra zaujímavý, ale je to bežný človek, sympatický nejaký sused, s ktorým sa rád porozprávate. Ďalším znamením je lev a leva má živel oheň. Čiže lev patrí medzi ohnivé znamenia, tak ako barán a strelec. Lev je teda ďalším ohnivým znamením, druhým. A je to mužské znamenie, fixné znamenie, jangové znamenie. Znamená fixné to, že je stálejší ako ten barán. Barán to otváral na jar a lev je v strede leta sa narodil. Lev je taký fixný, naozaj. On si je vedomý toho, čo vie, čo nevie, vie, čo chce. A zhruba má taký prehľad, on chce ten svoj poriadok mať, to, aby bol navýslený, on je rád taký extrovert. On je taký fixný, naozaj taký stály, nie je taký rozlietaný, taký rozkolísaný. A on ovláda srdce. Rak ovláda tú spodnú polovicu, ale lev má vyslovene srdce. On je to slnečné, ohnivé znamenie a srdečné. Jeho archetypom je vládca. Teda ja som aspoň k nemu priradila vládcu, najviac mi to sedí na tohto leva. Nemusí to tak samozrejme vždy byť. Nie všetci leví sú takí extrovertní, ktorí sa chcú ukazovať a ktorí chcú, aby ich všetci poslúchali, aby boli na očiach, aby sa dodržiaval nejaký poriadok. Nemusí to tak, hovorím, vždy byť, ale väčšinou mi to na tých levoch najviac sedí. Potom tu máme znamenie panna. Panna je zemské znamenie, ženské znamenie, jinové znamenie a je premenlivé. To znamená, že tam prichádza nejaký ten prerod. Tam sa už zase mení to leto na jeseň. A panna je taká prispôsobivejšia, flexibilnejšia. Panna má rada poriadok, svoj nejaký systém, chce, aby sa dodržiavali nejaké veci, ovláda hlavne čreva a nervy a jej archetypom je objaviteľ. Ona rada skúma niečo iné, niečo nové, rada filozofuje, rada hľadá také svoje vlastné cestičky, robiť si veci po svojom. Je taká dosť svojská aj panna. Každé znamenie má teda nejaké tie svoje aj silné, slabé stránky. Panna je taká, že chce mať po svojom, chce si objavovať svoje. Ale nehovorím, že je zlá. Každý je nejaký iný. A panna je práve v tomto zaujímavá. Potom prejdeme na váhy. Váhy sú vzdušné znamenie, mužské znamenie, kardinálne znamenie, jankové znamenie. Narodili sa na začiatku jesene a ovládajú obličky a nadobličky. Ich archetypom je múdrc. Čiže váhy, keď si to aj predstavíte, tak máme dvojo ladvín, teda na jednej úrovni. Čiže váhy sú takí ľudia, ktorí chcú, aby bol poriadok. Veľakrát sa hovorí, že váhy sú váhavé, ale oni
áno, môžu byť váhavé, ale zároveň chcú, aby sa dodržával nejaký poriadok, aby bola spravodlivosť. Veľakrát sú to nejakí sudcovia, policajti, prokurátori a tak ďalej a tak ďalej. Ich archetypom je teda mudrc, chcú dodržiavať naozaj nejakú tú spravodlivosť, nejaké vyváženie medzi tým, tým životom, takým fyzickým a duchovným. Ďalším znamením máme škorpióna. Škorpión je znamenie vodné, to znamená ženské, jinové a fixné. Je taký dosť stály z tých všetkých vodných znamení, ako je rak, ryby a škorpión. Škorpión je taký najsilnejší, najviac fixný, stály, ustálený. Takže on je taký najsilnejší, dá sa povedať psychicky, duchovne najsilnejší z nich. A veľakrát sa hovorí o škorpiónoch, že vedia zákerne bodnúť tým svojim žiadlom, tým ostňom, ktorý majú na konci chvosta. To sú škorpióni. No a ovládajú škorpióni hlavne tie reprodukčné a vyučovacie orgány. To znamená, ich je taká tá sexualita, taká tajná oblasť a ich archetypom je milenec, milenka. Takže oni ovládajú takúto temnú alebo takú zvláštnu tajomnú časť života. Potom tu máme strelca. Strelec je ďalším znamením, je ohnivým znamením, podobne ako lev a barán. Strelec je teda jangové znamenie, mužské znamenie, premenlivé znamenie, tam sa zase mení jeseň na zimu. A oni sú takí flexibilní, sú otvorení novým veciam. Väčšinou sa hovorí, že strelcovia sú tí extroverti a nemajú problém s ľuďmi. Môžu to byť cholerici, môžu byť sangvinici. Málo kedy sú flegmatici. V niektorých veciach áno, ale najviac si myslím, že strelci sú dosť cholericko-sangvinickí. Najviac. A ich archetypom je klaun. Klaun alebo objavovateľ, ešte by sa dalo povedať, ale najviac mi sedí na strelca klaun, pretože strelci sa aj hovorí o nich, že sú strelení. Sú blázniví, že objavujú nové veci, robia si srandu z druhých ľudí, ale aj sami zo seba. Sú takí ironickí veľakrát. A ich časťou tela, ktorú ovládajú, sú stehná, bedrá a pečeň ešte. Čiže mali by si dávať pozor na stehná, na bedrá, mali by cvičiť, asi by nemali zanedbávať chôdzu a nejaké teda to posilňovanie tých nôh. Ďalším znamením je kozorožec. Kozorožec je ženské znamenie, zemské znamenie, teda jinové a kardinálne znamenie. Narodili sa na začiatku zimy, prichádza tam zimný slnovrat, sú teda kardinálne, otvárajú niečo nové, čiže prichádza zima. A zároveň sa končí ten kalendárny rok, ale keďže to bereme my od jary, čiže tam neprichádza nejaká veľká zmena. Jednoducho začína tam zima, kozorožec je teda zemské znamenie. Hovorí sa, že ženské, ale veľakrát oni kozorožci predstavujú aj tú mužskú energiu. Veľakrát môžu byť veľmi dobrými otcami, veľmi dobrými pracovníkmi. Sú zameraní veľmi na prácu, sú zameraní aj pre svoju rodinu. Oni sa naozaj vedia obetovať, vedia veľmi tvrdo pracovať kozorožci na svojej kariére alebo pre rodinu. Vybavujú, snažia sa, obetujú sa. A ich archetypom je rebel. Oni veľakrát sú takí, že buď sú veľmi dobrí pracanti, poslušní a pracovití a takí kariéristi, perfekcionisti, alebo veľakrát sa otočia a sú takí, že rebelujú, sú odborári, sú takí bojovníci za niečo. Takže buď alebo, oni tam majú také dve rôzne energie. Potom máme vodnára. Vodnár je vzdušné znamenie, mužské znamenie, jangové znamenie a je fixné. To znamená, vodnár je stály. On vie, čo chce, on sa nerozhádže úplne. Má síce veľa rôznych aktivít, veľa rôznych myšlienok, strašne veľa vecí ho baví. Dokonca som čítala, že teda vodnár je človek viac zameraný na iných ľudí ako na svoju vlastnú rodinu. Veľakrát sa hovorí, že oni zanedbávajú vlastné deti, vlastnú rodinu na úkor nejakých susedov, iného spoločenstva, nejakej komunity. Čiže zaujímavé, no. Možno, že to sedí na nich. Musíte mi povedať, napísať, či to sedí alebo nie, či takých poznáte. No a čo sa týka, kedy sa narodili sa v strede zimy a ovládajú hlavne členky a obehový systém. A ich archetypom je kúzelník. Oni sú takí podnikaví, takí ako podnikatelia, veľmi veľa toho chcú rozbiehať, majú svoje vízie, majú také svoje plány, niečo ako Elon Musk alebo neviem, Mark Zuckerberg, ktorý vymyslel Facebook, ktorý to založil. Takže fakt oni majú
veľmi zaujímavé plány, také veľké vízie, ktoré sa veľakrát aj stanú realitou. Posledným znamením zverokruhu sú ryby a ryby sú teda ženské znamenie, sú vodné znamenie a sú jenové znamenie tým pádom a premenlivé. Tam sa mení zase zima na jar pomaličky. Ryby sú také poddajné znamenie, prispôsobivé, tým, že sú premenlivé, sú flexibilné, vedia sa prispôsobiť novým veciam, plávajú s prúdom, veľakrát sa hovorí. Sú citlivé znamenia, alebo vodné znamenia sú také ženské, také viacej utiahnuté do seba, ale to neznamená, že sú absolútne vo všetkom vždy dobré. Samozrejme, nie je nikto 100% len dobrý a len zlý a nevinný. Ja som k rybám priradila neviniatko archetyp, ale samozrejme nie vždy sú ryby vyslovene len neviniatka a oni dokážu všetko manipulovať, všetko si vedia z ľudí uťahovať a majú takúto pasívnu agresiu, ako sa hovorí. Ešte, čo som zabudla spomenúť, ryby ovládajú nohy. Zaujímavé, že ryby, ktoré nohy nemajú, ovládajú práve nohy a ich zdravotné problémy veľakrát súvisia s nohami, s tými spodnými časťami, čiže s tými šlapajami. Čiže na to by si mali dávať pozor, možno nejaké masáže by sa im zišli. Zaujímavé, že? Takže toto sme si takto predstavili 12 rôznych znamení od barana, býka, blížencov, raka, leva, panny, váh, škorpióna, strelca, kozorožca, vodnára až k rybám. Čiže takto celý kruh sme si prešli, ako idú za sebou v roku. Povedali sme si, aký je ich živel, povedali sme si, akú časť tela ovládajú a aj aký archetyp sa im hodí, teda aký som im ja priradila. Nemusí to, hovorím, na každého sedieť, ale väčšinou, čo som sa ja aspoň stretla s mnohými mojimi kolegami, známymi, kamarátmi, tak to sedí a myslím, že niečo na tom určite bude.